Niektorí chcú vyformovať, niektorí majú špeciálne požiadavky na určité partie, niektorí majú konkrétne, že chcú schudnúť, chalani väčšinou chcú naberať. Pokiaľ ide o dámy, tak oni môžu teda cvičiť aj ráno, nejaký taký ľahký kardiotréning. Nie je dobre také moc silové cvičenie, to je lepšie cvičiť až tak v strede dňa napríklad, keď už má človek nejaké tie jedlá za sebou a je trošku taký zobudený. Hlavne drepy, hlboké drepy až dole, výpady a mŕtve ťahy. To sú také tri asi najfunkčnejšie cviky. Pokiaľ je to napríklad silový tréning, tak tam sa neodporúča každý deň, ale kardiocvičenie sa nič nepokazí, pokiaľ sa človek cíti dobre. Treba sa veľa hýbať cez deň, neuľahčovať si, napríklad keď niekto býva, ja neviem, na druhom poschodí, tak chodiť výťahom, treba chodiť pešo, čo najviac chodiť pešo, nesedieť a potom už v lete napríklad to je rozmanité. Niekto rád pláva, niekto sa rád bicykluje, niekto beha, čiže tam je to o tom, že kto čo má rád. Tak brúško, tam hlavne ide o stravu, čiže tam treba hlavne dbať na tú stravu, ale ináč sú dobré brúšaky. Tak tie prvé to boli klasické brúšaky, čo asi všetci poznajú ešte do školy. Tie druhé boli skracovačky, to je viac na tú vrchnú partiu. Potom boli šikmé brúšaky, to tvaruje zase spodok. Potom bolo to dvíhanie nôh, to je vyslovené spodné brucho. A tie TRX-y, tak tam zabera celé brucho. Strava ľahká, zdravá, výživná, väčšinou zelenina teda. Žiadne fast foody, žiadne sladkosti, sladké nápoje, žiadne light nápoje, čo sa týka cukru s umelými sladidlami. Miešne koktely neodporúčam moc, radšej s vodou a zdravé ovocie, aby tam bolo. Žiadne smotany, sladkosti zase, v tom nejaké sirupy a tak. Trošku mäsa a radšej viacej takých menších jedál, ako sa prejedať, čiže treba si to strážiť, aby sa nejedlo viac, jak je potreba. Záleží, aký má metabolizmus a v akej je fáze, ale okolo 2-3 mesiacov je vidno už také akože výsledky, ktoré vydržia akože na dlhší čas. Neodporúčam určite chudnúť nejak rýchlo, lebo nemá to potom dlhú životnosť.